Tak samozrejme tešíme sa, je to ďalšie finále pre nás, všetci vieme ako dopadli tie predošlé a už je na čase to zlomiť a ako ešte uspieť v tom finále, ale samozrejme máme pred sebou najprv tie ligové zápasy a ideme od zápasu k zápasu a až potom môžeme rozmýšľať pred tým finále, takže najprv plná koncentrácia na prvé zápasy a potom na to finále. Tak samozrejme, zase sme v hre o tie dva najvyššie ciele, ktoré sme mohli dosiahnuť, ktoré môžeme dosiahnuť v tejto sezóne, ale ja pevne verím, že svojimi výkonmi budeme úspešní a môžeme uspieť aj v lige, aj v pohári. Tak ten zápas si myslím, ktorý sme tam odohrali naposledy, bol vyrovnaný až do toho prvého gólu, ktorý sme inkasovali a potom dá sa povedať po tej červenej karte bolo po zápase, takže určite sa vyvarovať tým chybám, ktoré sme urobili v tom zápase a bude to úplne iný zápas, aký sme tam hrali naposledy, tak ja pevne verím, že sa pripravíme inak, nachystáme inak ten zápas a že ho zvládneme. Ani by som to nenazval nejak, že pomstu alebo niečo, proste tieto ďalší zápas, je to finále, ktoré chceme vyhrať, v ktorom chceme byť úspešní a pokiaľ sa dobre nastavíme v hlavách a budeme pripravení dobre fyzicky, tak si myslím, že môžeme uspieť. Samozrejme vtedy sme tam hrali iba pred dá sa povedať 80% ich fanúšikmi, ale teraz to bude vyrovnané, takže verím, že nám pomôžu aj naši fanúšikovia. Tak myslím si, že v ofenzíve, ale to, že hrajeme ako mužstvo a že naozaj hráme jeden za druhého, pomáhame si v tých fázach zápasu, keď ťaha jeden za druhého a samozrejme ten zápas dokážu rozhodnúť aj hráči, ktorí nastúpia z lavičky, takže myslím, že sme vyrovnané mužstvo a každý jeden v tomto mužstve je potrebný. Tak chcel by som ich pozvať, aby nám držali palce a aby nám pomohli získať konečne ten pohár a ja pevne verím, že svojou silou, svojou peknou hrou ich budeme môcť potešiť a pevne verím, že to zvládneme.